Dámy a páni a milí priatelia, počúvate druhé vydanie podcastu z Metropolisu. Znie to neuveriteľne, ale zdá sa, že sa to manažmentu asi páčilo, takže si povedali, že riskneme a spravíme ďalší diel spoločne so Saifom. A to som teda ja. Ja vás vítam, či už to počúvate, pozeráte, to je v zásade úplne jedno. Host je opäť veľmi zaujímavý, pretože po Sebastianovi Dejanovskému prichádza Juraj Sundleitner. Juraj, vítaj, ahoj. Ahoj, Maťo. Ahoj. Juraj, ty si architektom celého Metropolisu, to znamená, že vlastne ty si ten človek, ktorý to M-ko vymyslel. Hej, je to tak. Bolo to, mňa strašne zaujíma pri tvorivých činnostiach, čím architektúra jednoznačne je, že prisnilo sa ti to, napadlo ti to pri behu s obsom na bicykli, alebo ako ti to napadlo? To je vždy inak, človeče. No tak to mi je jasné. Ale toto, čo si načal, tak to je to najzaujímavejšie na celej tej práci. Keď máš tú ceruzku, čistý papier a nejde to. A nejde to však? A niečo nakreslíš, ideš domov, hovoríš si, to je super, je to hotové. Ráno prídeš, Ježišmaria, hodíš to do koša rovno a ideš preč. A to je aký dlhý proces? Toto môže trvať aj niekoľko mesiacov? Niektoré projekty to trvá dlho. Mesiacov nie, to ako nemôžeš. To si nemôžeš dovoliť, ale niekedy to je veľmi rýchlo. Niekedy tá vec, tá finálna, ktorá sa ukáže aj po niekoľkých večeroch, že to je v poriadku, tak trvá rýchlo. Niekedy to trvá mesiac, dva. A niekedy sa stane, že máš pocit, že to je v poriadku. Celý ten manšaft, klient, všetci tie desiatky ľudí všetkých ako zblázdíš preto a potom sám zistíš za pol roka, že to musí trochu inak a potom je to obťažné im vysvetliť stop. Aha. Ideme inak. Aha. Ale toto bol prípad Metropolisu napríklad? Nie. Metropolis bol aký prípad? Metropolis, človeče, to skôr dlhšie trvalo, než som tú ceruzku zobral do ruky, pretože to bolo zložité. Tu ešte neboli tie veže, bola tu nejaká vízia, že ako to asi raz bude vyzerať a bola tu nejaká odhodlanosť jednotlivých investorov, že áno či nie. A bola to tabula ráza, hej, čistý stôl, rafinérka, blato, staré drôty, stĺpy a človek si musel predstaviť, ako by mohol ten downtown vyzerať. A to mi chvíľku trvalo, pretože predtým sa nedalo robiť ten dom. Pokiaľ si nepredstavil ten budúci svet, tú dystopiu toho downtownu za 10 rokov, tak vlastne ťa nič nenapadá. Nevieš ako na to. Inak vidíš, to je zaujímavé, že mi pripadá, že práca architekta je ako keby trošku práca režiséra, ktorý točí film a on už ho vidí v hlave. Hej. Vieš, že vlastne ty už točíš a ty vieš, ako ten obraz má vyzerať, čo bude nasledovať. Takže ty si musel vlastne vo svojej práci predstaviť downtown z budúcnosti, tak, aby si vedel ten Metropolis do toho zakomponovať. A to bolo ťažšie, pretože keď robíš dom do stabilizovaného prostredia takzvaného. To je aké? To znamená, že máš nejaké mesto, ktoré má domčeky, námestia, ulice, alebo máš park, les, dedinku, máš nejaké prostredie, ktoré už existuje. Tak to ťa inšpiruje. Chodíš a odrazu vznikne v hlave ten obraz toho, ako by ten tvoj dom mohol vyzerať, alebo tvoj projekt. Ale keď tam ešte to okolie nie je, niekto si ho predstavuje, niekto ho už kreslí, niekto nie. Niektoré domy ešte sa nevedelo, aké budú mať fasády, ako budú otočené, tvarované, tak ty si musíš zvoliť nejakú predstavu, ktorá sa pre teba musí stať tou ako budúcou realitou. A potom dokážeš ten dom do toho umiestniť. A vtedy sa stane ten zázračný moment, na ktorý si sa pýtal na začiatku, ktorý je vlastne aj v hudbe, alebo v malbe, alebo v akejkoľvek tvorbe. Ty si trénovaný, vzdelaný, niečo, to je proste jedno. Ale ten okamih, keď cítiš, že to je ono, tak to je taký ten getovský ako zázrak. Hej? Že odrazu to cítiš, nevieš prečo? Ale vieš, to je ono. A už nepochybuješ, potom už nepochybuješ. Takže heureka moment. Je to tak, ale vlastne je to bolavé, je to pôrod. Niekedy je to pôrod, niekedy to dieťa nájdeš na zemi, že ti ho tam niekto dal a si za to vďačný a hovoríš si díky ty, kto to, ale je to vonku. No? A keď si to prvýkrát nakreslil a už to naozaj bolo tak, že už tam vidím to M-ko, je to tam, komu si to prvému ukázal? Že ukázal si to, čo je doma a mňa by zaujímala prvá reakcia, nielen, že wow, vyzerá to super, ale tak, že to čo je? Ja mám tým ľudí, ja nie som sám a mám firmu, je tam niekoľko architektov v tom najúžšom tíme, ktorí mi dôverujú, ktorí u mňa pracujú, pretože sa nastavili na ten môj vkus a sú so mnou na jednej lodi.
A to sú ľudia, ktorým vždy, keď tá skica vznikne, nápad, keď ju nechám dozrieť ten deň, tak im to ukážem, čo si o tom myslia. Ale ja im to ukazujem, až keď viem, že to je ono. Až keď ty si presvedčený o tom, že takto to určite bude a nebudú te presvedčať o opaku. Niekedy vyjadrujú nejaké pochybnosti. No a potom ich vyhodíš. To nie, ja ich počúvam, pretože chcem počuť názor toho človeka, ktorý to vidí ako druhý. Dobre, to akceptujem, že sú to ľudia, ktorí sú ti podobní a majú nejaké zmýšľanie a sedíte si, ale mňa by zaujímalo, ako je to, keď to je niekto zvonku. Vieš, že nie je to, je to cudzí človek, ktorý ti povie, že Juraj, akože, ako by sme v Amerike povedali, what the fuck, toto ako vyzerá. Berieš, je dôležité brať aj takéto názory? Ľudí, ktorí nie sú zainteresovaní napríklad? Vieš čo, toto je zaujímavá vec. No to je. Na tu som prišiel až nedávno, až v tvojom veku. A ty si aký ročník narodenia? Ja som 74. OK, dobre, ja som 7-9, takže to sme konškoláci. Aha, ja som sa s tým my sme v pohode. Ja len tak dobre vyzerám. Ale dokonči to myšlenku. Mne záleží na názore niekoľkých ľudí, hej, vlastne. Som zistil, že ich moc nie je. Áno. A mne záleží na názore najbližších priateľov, ale hlavne ženy, deti a pár autorít v tej architektúre, ktoré si vážim, ktoré už bohužiaľ mi umierajú jeden po druhom. A na názore ostatných nechcem pôsobiť nejak naduto alebo nejak nafúkanie, ale mne nezáleží. No jasné, ale to je podľa mňa logické a to je podľa mňa v každom nejakom akože umení alebo v tvorbe. Je to tak. A pokiaľ máš to šťastie, že máš pár ľudí, na ktorých názore ti záleží, tak ťa to obohacuje, pretože tá interakcia je zaujímavá. Metropolis je špecifický projekt v mojom živote, pretože investor Sebastian je môj velice blízky priateľ. A zároveň si ho vážim nielen preto, čo dokázal v biznise, ale aký je človek, aký je otvorený. A vlastne to bolo trochu zvláštne, pretože to nie je štandardný proces, keď ukážeš investorovi prezentáciu a presvedčuješ, ukazuješ čísla. U Sebastiana nemusíš vôbec moc hovoriť. Inak je zaujímavé, že on o tebe tiež tak pekne hovoril. Vy ste sa asi dohodli. My sme sa dopredu dohodli, my sme sa veľmi porúbali, vieš, ale povedzme, vieš čo, to nemôžeme pred nimi. Musíme robiť ako, že sa máme radi. OK, ale dobre, ale zase robiť pre niekoho, kto ťa má rád, je to lepšie alebo je to horšie? Teraz rozmýšľam nad tým, že či to nezadúpe nejaké tvorivé napätie, že by ti Sebastian povedal, toto čo je, neblázni, zložil telefon. Tam nehrá rolu to, či ťa má rád alebo nie. Okay. To je ľudská rovina. Tam hrá rolu to, že on je vynimočný medzi tými investormi v tom, že on ako jeden z mála tých investorov rozumie architektúre. Aha. A architektúre rozumie aj strašne málo architektov. A vlastne s tým sebom je to jednoduchá skratka, pretože ušetríš 20 viet, 50 hodín a vlastne stačí ti podať pár vecí a on sa na to naladí a pochopí to. On vlastne nedávno zistil, že rozumie výtvarnému umeniu tiež. Ako, do ktorého sme spolu ako nazreli viacej a pozreli sa a on má vlastne tieto talenty a vlastne to mi zjednodušuje prácu. To, že si s ním priateľ osobný, tak to nemyslím si, že má veľký dopad do tej tvorby. Do tej tvorby to nemá dopad. A prečo toľko architektov nerozumie architektúre teda? Ja neviem. Jak je to možné? Pretože to je ťažké. To je proste zložité. Tá profesia je veľmi komplikovaná. Ono to podľa mňa presahuje architektúru. Je to tak a vlastne ono je tiež ťažké povedať, čo to znamená rozumieť architektúre. No inak tiež. Ako ja som mal ja ti úprimne poviem, že som mal skúsenosť s mnohými architektami, lebo sme kedysi dávnejšie ešte spoločne za Delo, ešte raz aj s mojou ženou sme moderovali odozdávanie cien Cezar, ceny za architektúru. A to je akože architekt, ja mám pocit, že neexistuje ješitnejšie povolanie ako architekt. Sú veľmi ješitní architekti. Veľmi. Tam je totiž to vzdelanie už zavádza tú prvú chybu. Aha. Že na tých vysokých školách sa musí naučiť ten človek veľmi veľa ako profesí naraz. Technické, výtvarné, sociologické, neviem čo. A popri tom, v tom vzdelaní zaostáva niečo, čo už sa pred stovkami rokov vedelo. V starovekom Ríme Vitruvius povedal, že architekt je ten, kto vytvára skutočnosť.
A to má nejaký obsah, hej, ale nás tu za tých 6 rokov musia narúbať do teba matematiku, fyziku, statiku, kúrenie, fyziku, chémiu, sociológiu, politiku, právo. A oni ako si nemajú čas sa venovať tým najdôležitejším veciam. A to je nejaká ako pokora voči svetu a voči tomu, ako čo si a koľko rokov žiješ a čo to znamená, čo vôbec kreslíš. A potom je tam druhá vec, kde, a ja sám som si to vyskúšal, ťa fascinuje ten vznik tej veci a trochu ti to ako vymýva mozog. Akože si hovoríš, wow, to sa nám podarilo, vieš. A jeden známy trumpetista, trubkár Laco Deči, môj známy povedal, že vulgárnym spôsobom, ja to poviem slušne. No, môžeš. Ako to cítiš? A počujem, ak vulgarizmus má pridať tomuto autenticitu, tak to pokojne daj. Že ako náhle si so sebou spokojný, tak si je do hlavy. A že to sa stane politikom. Áno, moderátorom, architektom. A on povedal, keď si so sebou spokojný s tým, čo robíš, tak si do hlavy a skončí a choď preč. Už nikoho nezaujímaš. A môžeš len poškodiť. Treba byť asi trvalo hladný a nespokojný. Musíš byť hladný a potom keď sa vzdelávaš mimo oborovo, ja som nejak v 14 rokoch čítal Exupéryho a tam bolo napísané, že dôležité je to, čo nie je vidieť. A ja som si hovoril, sakra, veď nás na tej architektúre učia, ako nakresliť to, čo je vidieť. Ale tento chlapík, nie hlúpy, on vraví, že dôležité je to, čo je vidieť. Tak ako to teraz s tou architektúrou dáš? No a ako to je? No je to tak, že on má pravdu. Pretože to je jedno, či je to gulaté, hranaté, hnedé, vysoké, sklenené. Dôležitý je ten pocit, ktorý v tom baráku máš. No. Alebo keď ideš okolo neho. Alebo okolo neho. Či si tam rád, ako na teba pôsobí, či si tam rád vraciaš, či rád zvolíš cestu okolo toho domu, alebo radšej nie. Či ten dom pôsobí depresívne, alebo veselo, nafúkane. A moja profesorka mi povedala, tie domy sú ako ľudia. Zamindrákovaní, nafúkaní, hlúpi, múdri, príliš povýšenecký, alebo hlúpy, obyčajný, alebo dobre obyčajný. Vieš, a keď prejdeš rukami takých učiteľov, ktorí chápu tú exupériovskú rovinu, tak ti neumožňa sklznúť do toho sebe klamu, že Ježiš Mária, pozri, aký sme dobrí, vieš. Akože si nedovolíš, aby si bol do hlavy. No, no super. A teraz vidíš, Juraj, úplne si mi nahral, lebo tá myšlienka s tým, že sú vlastne domy ako ľudia, tak mi povedz, že aký človek je Metropolis teda? Metropolis je človek, ktorý je rád v Bratislave, majú rád, je rád v centre a nehanbí sa za to, že je menší, nehanbí sa za to, že je hnedý. Okay. Hovoríš stále o mne? Dobre, okay. A veľmi sa teší, až ako bude môcť svietiť a komunikovať s okolím. A myslím si, že je trochu slovenský, rád sa pekne obleče. Okay. A trochu je fancy, ako nie je taký český utiahnutý, je slovenský, rád dá najavo, že sa dobre cíti. Áno, inak toto my Slováci máme. A preto som aj volil tento smer, pretože som ako prvý slovenský projekt môj, to je prvý projekt, čo som robil na Slovensku, tak som cítil, že Slovensko je iné, než tá moja Praha. A myslím si, že sa podarilo do toho Metropolisu to dať. A že máš tú pokoru voči tomu, akí tí Slováci sme iní, než tí Češi, než tí Nemci, než tí Rakúšania. A premýšľaš na tom ako zo široka. A to sú tie veci, ktoré ako nakoniec tými jednotlivými rozhodnutiami, aké okno, aké dvere, to sú len prostriedky, sú inštrumenty. Ale ten výsledok musí byť taký, aký na začiatku chceš. Hej? A je to zábava, je to proste najviac. Ty si hovoril, že toto je prvý slovenský projekt, kde treba povedať, že Juraj Sonnleitner je teda Slovák, to je jasné, ale dlhodobo žije v Prahe, pôsobí v pražskom štúdiu City Work Architects. A aký je ten bratislavský downtown teda? Lebo to Sebastian v tom prvom našom dieli tohto podcastu z Metropolisu spomínal, že vlastne toto je veľmi výnimočné mesto, tá Bratislava, tým, že ten downtown má rastúci práve teraz, túto dekádu. V čom je tá Bratislava pre teba teda taká výnimočná? Vieš, čo je zaujímavé na tom, čo sa pýtaš? No. Je to, že vlastne ja som sa tu narodil a proste v Nitre síce, ale už 32 rokov žijem v tej Prahe. Ako striedavo niekde rôzne. Ale ty sa odrazu ako Slovák dokážeš na to Slovensko pozrieť zvonku a trochu z inej perspektívy. Ako trošku ako cudzinec. Trochu to vidieť ako nezaťažený tým každodenným životom tam.
A bratislavský downtown v dobrom slova zmysle je slovenský. Proti Prahe by som povedal, že je vlastne frajerský. Aha. Že sa nebojí, že je to také ako, že vlastne prečo by sme to neurobili, veď to môžeme mať aj my. Veď tu máme rafinérku starú, prečo by sme tu nemohli postaviť vysoké domy blízko seba a urobiť tu poriadne ako to frajersky a nemusíme sa báť, kto si čo bude myslieť, či to bude susedom vadiť, či nie, ako to bude prijaté. Nie je tam ten korektív toho západu, hej. A mne sa zdá, že to je to, čo Sebastian vlastne asi myslel, že to Bratislava je plná takého vzduchu nadýchnutia. Egon Bondy napísal knihu o Bratislave strašne zaujímavú, kde som vlastne prvýkrát videl tú postkomunistickú Bratislavu popísanú liricky a pozitívne. V čom je krajšia než Praha. No. Ja som prvý raz čítal o Bratislave, prečo je krajšia než Praha. Než Praha. A vieš nám dať aspoň... Je to už dávno, 10 rokov, doporučujem, ale vlastne... Ja si Egona Bondyho inak pamätám, ešte keď žil. On bol taká bratislavská postava. Veľmi zaujímavá postava. Filozof. Súhlasím s tebou, že Praha je geniálna. Praha je úžasná, keď máme pocit, že my Slováci chceme uniknúť do zahraničia alebo do veľkého sveta. Praha je podľa mňa perfektná, ale táto Bratislava má fenomenálny esprit. On prvý dokázal napísať niečo, čo ma nikdy nenapadlo. A? V tom bratislavskom slova zmysle. Každý berie Prahu ako ikonu, vieš, Praha, Paríž, Londýn, volačo, silueta hradu, Vltava, proste všetko je krásne a miliarda turistov. A on popísal tú Bratislavu druhoplánovú, takú tú veľkomestskú lyriku studeného charakteru, ktorá vzniká aj tým zbúraním centra, aj tými mostami čudnými, divná Petržalka, volačo, ale on to dokázal popísať tú krásu v tom, ktorú som ako niekde ako vnímal, ale vlastne som si ju nevedel ako tak skonkretizovať a popísať. Nie? A ten downtown bratislavský je o tej odvahe, o tom sebavedomí toho mesta a to nie je obvyklé dnes, ako teda vôbec. Je možné, že sa Bratislava aj na základe Metropolisu ako projektu, ale celého toho downtownu stane raz veľkomestom? Že to budeme vnímať ako Bratislava je veľkomesto? Lebo asi počtom obyvateľov na to nikdy nebudeme mať. Veľkomesto, ťažko povedať. Ako definícia veľkomesta, či to vezmeš číselne počtom obyvateľov, alebo výškou domov, alebo nejakým espritom toho mesta. Alebo espritom. Myslím si, že by som to nazval ako moderné mesto, ktoré je veľmi súčasné. A aj vďaka Slovákom, akí sú, ktorí sú rozdielni oproti Čechom v schopnosti ako prijať trendy zo sveta, ísť s nimi. Češi sú skeptickejší, opatrnejší, nie sú ochotní prijať tie trendy. Či už je to móda, auta, alebo euro. Alebo euro. No a ono to má samozrejme aj výhody, aj nevýhody, ale v tomto prípade downtownu vidím bez akejkoľvek pochybnosti, že to je dobré. Čo je ťažšie, byť architekt alebo developer? Ťažšie architekt alebo developer. Ja si myslím, že oboje je ťažké, keď to robíš ako dobre. Hej? A to vlastne, že nie je malá vec v tomto, hej? Že nemôžeš povedať, že developer, architekt. Ja keď vidím nejakých chlapíkov, čo robia fakt dokonalé omietky, tak ja si ich vážim, idem okolo nich. Jasne. A hovorím si, ako fakt rešpekt. Hej? A keď vidím developera, ktorý je popletený, má zle vymyslený produkt, ktorý má zle nacenený a ešte nutí úradníkov, architektov, aby robilo niečo, čo vlastne nie je dobré ani pre neho, tak vlastne si ho vážim menej než dobrého remeselníka. Takže nedokážem takto evaluovať profesie medzi sebou. Hej, asi máš pravdu. Keď sa pozerám inak aj na ten Metropolis, lebo veď tu máme trošku také akože vizuálne pomôcky, tak je zaujímavé, že si to ešte aj navrhol tak, a oprav ma, ak sa mýlim, lebo ja som len taký laický architekt, že vlastne zatiaľ je v downtowne toto jediný projekt, ktorý má terasy. Hej. Je to tak však? Hej. Vadilo mi na tom downtowne, že všetci pracujú s vertikálnosťou a s nejakou fasádou a nikto nepracuje so strešnou krajinou. Hej? Staré mestá majú rôzne strechy, ideš do Lisabonu, niekam proste sú rôzne úrovne strešnej krajiny. A tými šikminami som chcel dať obytnosť iného typu hore, do tých horných podlaží, ktorá tam okolo nie je. Každý chce vstýčiť čo najväčší barák, hore urobiť luxusný byt a dole salám plný dobrých bytov. Hej? A mne sa zdalo, že to môže byť téma. A hlavne preto, že nie sme najvyšší, my sme nižší než tie dominanty. A ja som ich chcel trošku ako poraziť
v tom slova zmysle, že som tam túto kvalitu implantoval. Aby tá strešná krajina bola obytná, príjemná a aby mala význam. Aby to nebol len koniec nejakého tvaru. Hej? Takže máš pravdu, je to jediný projekt, čo sa takto chová. Uvidíme, ako sa to bude samozrejme ďalej hýbať. Ty si pocestoval určite svet. Mňa by len tak v rýchlosti zaujímalo, že ktoré mesto má najlepšiu architektúru? Ktoré mesto pre teba je také, že... Ja v tom neviem byť spravodlivý, pretože ja milujem New York, Manhattan. OK, ja som tiež chcel povedať, ja a moja žena, my ako Manhattan pre nás, to je akože totálne. A čo je to, že architektúra alebo ten vibe toho, že si o 3 ráno v noci hore, lebo nemôžeš spať, to mesto robí, že v kuse vydáva zvuk. Všetko dohromady. Existuje zaujímavá knižka Třeštící New York, Rem Koolhaas to napísal. A tam je ten fenomén New Yorku. Prvé, čo je najdôležitejšie v tom New Yorku, to je jediné mesto na svete, kde sa necítiš ako cudzinec. Okay. Prídeš do kavárne a povie každý, kde tam, a to je jedno, či si tam 2 mesiace, alebo týždeň, alebo deň. A druhá vec, že tá architektúra nie je braná ako formálne. Hej? Ona je obsahová. Ona vlastne, ten New York má nejaký grid racionálny, kde rastú tie veci a bez ohľadu na výraznosť architektúry, tak ako keby ten život v tom meste bol dôležitejší než tie domy. Hej? A potom aj na tie domy pozeráš inak. Už to nie je o tom, či to je pekný mrakodráp, nepekný, ale ide o celý ten systém. O tú atmosféru, ten jazz klub večer, alebo house party niekde. Alebo aj tá robota, ideš proste taxíkom do nejakej kancelárie, čo riešiť. To má fenomén, ktorý sa nedá napodobiť. To sa snažia v arabských zemiach všade napodobiť to, ale to je úplne trapné. Že nedá sa teda ten Dubaj a to Abu Dhabi nejak... Ne, to je proste, to je bez šance. Že umelá hmota. Bez šance. Že nemá to ten... Ten život tam nedostaneš. Aha. Mne sa páči, keď vchádzame do Bratislavy, neviem, či si to všimol, teda asi si to všimol, aj keď ty teda z Prahy ideš z opačného smeru. A z Nitry z druhej, no. Ale keď ideš z Nitry napríklad, tak už ako vlastne za Sencom sa blíži k tej Bratislave, tak začínaš vidieť skyline. Presne, to je proste pecka. A to je pecka, čo? To je pecka. To som miloval, keď po revolúcii nás pustili von a mohli sme konečne ísť von, lebo ja som bol z také ako dizidentskej rodiny, sme nemohli nikam. A keď som videl ten Frankfurt z diaľky, vieš, ideš autom a tam vidíš tú skyline ráno. A to je, ja neviem, to pre mňa to pôsobí tak. Toto je už od staroveku. Od staroveku sa tie mestá ako týčili do neba, aby ten človek, čo sa tam blíži, videl, kam má ísť. Že kam má ísť. Neboli šípky, vieš, nebol Google. Áno, tam to je. Proste tam ideme. Tam to je v diaľke. Vyzerá ten Metropolis naozaj veľmi zaujímavo. Netýči sa do výšky, ale skôr nejakým zmyslom dáva o sebe v zásade vedieť. Ty si sa mohol stať hudobníkom, ale nestal si sa hudobníkom, lebo si povedal, že asi budeš potrebovať k životu peniaze, čo? Nebol som tak múdry vtedy. Aha. Chcel som byť muzikant, chvíľku som aj vlastne v rámci štúdia architektúry váhal. Pretože ja milujem gitaru, elektrickú, kričiacu, proste úplne, to je druhé ja. A nebola to moja múdrosť, ale mal som takého starého fúzatého chlapíka, čo ma učil angličtinu. Floyd Williamson sa volal, už nežije. On hral na saxofón, bol slavný kanadský saxofonista. A on mi vždy hovoril, Juraj, je to najlepší koníček, ale najhorší chlebíček. Aha. A ja som povedal, prečo? Si stále v autobuse, v mikrobuse, nevidíš rodinu, potom ti 10 000 ľudí tam tlieská, dostaneš tú drogu, ktorej sa už nevieš zbaviť. Vieš, že by si rád bol s tými deťmi, rád s tou ženou, ale tá droga, ktorá ťa čaká za 3 dní v ďalšom veľkom meste, kde ti ďalších 10 000 ľudí tlieská, tá droga sa nedá vysadiť. Aha. Z toho neexistuje rehab. Áno, no tak preto Rolling Stones tu sú 80 rokov. On proste z toho, to je jediná droga, z ktorej nevystúpiš. Nechaj si to ako hobby. Okay. Tak mi to tak vrtalo, ale nebol som tak múdry. Ja som skôr ako cítil, že tá architektúra ma baví viac. A musím povedať, že aj dnes je to najväčšie hobby. To najväčšia vášeň. Gitara je 2. A hrávaš niekedy na gitaru aj tak, že rozmýšľaš počas hry na gitare nad architektúrou? Nie. To sú dva separátne veci. Mám niekoľko vesmírov a to sú odpojené veci. A to mi pomáha relaxovať a to vôbec. S muzikou to ani neviem, či som architekt, či kde som. Keď sa do toho ponoríš, tak... Ale ty máš aj kapelu, ale však? Hej. Ale že hrávate teda normálne? Že... A ako sa volá kapela? Nanday. Nanday? Počkej, že Nanday, tak mi to baby Nanday. No, je to ako, to je názov papagája juhoamerického, ktorý znepríjemňuje život celej Južnej Amerike, škrieka, nedovolí ľuďom spať. A tá kapela je návrat do puberty, do hlasitého rock'n'rollu.
bez nejakého intelektuálneho obsahu. Okay. A je to vlastne protipol tej architektúre. Kde ako tam musíš hlboko a tu stačí, keď zakričíš a zareveš. A je to taká kompenzácia tej veci. Ale sú to odpojené vesmíry. Hej. A to je dôležité. Čo teba čaká najbližšie? Metropolis sa bude kolaudovať o pár mesiacov. V lete teda. Asi tu tiež prídeš prestrihnúť nejakú pásku, či? Asi, hej. Prídeš, ne? Prídeme. Dobre. Tak možno to bude moderovať, ja neviem, ja by som teda tak ako spravím to rád a už vieš, kreslíš už teraz niečo, čo príde po Metropolise? Stále. Tam to je neustále reťaz. Všetky tie veci sú v rôznych fázach. Teraz skicujem ďalšie 2 veľké projekty už. Takže to je neustále. Tie veci sa prekrývajú. Ten jeden projekt nejde po tom inom a pred tým iným. Oni sú tak v prekryve a neustále máš ceruzku v ruke. A môže mať architekt aj svoj obľúbený projekt? Hej, Taký, určite. A môže byť Metropolis považovaný za Jurajov obľúbený projekt? Áno. Takže si tu určite patrí k tým najobľúbenejším. To sme radi. Juraj, ďakujeme veľmi pekne za tvoj čas, že si našiel, že si prišiel nám porozprávať o tom. Mňa strašne zaujímalo a veľmi ma bavila tá časť rozhovoru, teda celý rozhovor, ale samozrejme tá časť, kde si hovoril o tej kreatíve, toho, že vlastne ako veci vznikajú od nápadu až po samotnú realizáciu. Tak pri ďalších projektoch ti budeme držať palce, ale nejakým spôsobom budeme ťa navždy nejak tak fixovať na ten Metropolis, lebo si s ním teda... Budeš tu mať plaketu dole, že toto... Ja nechcem. Už mi to ponúkali na pár domov, ale ja to nemám rád. Ale iní architekti si to dajú, nie? Dajú, ešte ja si myslím, že to je služba, vieš, ty niečo vyrobíš, ono to žije, ty zomrieš, bude to tu 100 rokov stáť a nemyslím si, že tá oslava toho tvojho mena je podstatná. To nie je podstatné. Inak vidíš, že dobre to končíme tým vlastne, že architektúra je služba. Je to... Lebo tak ako som, a nie je to úplne z mojej hlavy, ale veľmi veľa vecí, čo hovorím, nie sú z mojej hlavy úplne, ja som totiž napojený na umelú. Aj ty si napojený na umelú inteligenciu, vidíš? Hej. Inak vy ste skončili architekti. Predsa takú múdru vec nemôžeš povedať. Ale počkaj, ale ty sa smeješ teraz. Ale vy ste skončili architekti. Lebo ja dám AI, že mám tu na brownfield a let's make something happen. A umelá inteligencia ti to nakreslí, takže bye bye. Bye bye. Ono to bude zložitejšie. Ako prvý pôjdu právnici, ale my sme tam tiež v rade niekde. Aj my moderátori v zásade. Ale Metropolis si stále môže dovoliť živého moderátora a živého architekta. Skvelé. A ja ďakujem za pozvanie, veľmi si vážim to a strašne sa mi páči, jak neštandardne to vedieš. A je to veľmi zážitok s tebou, takže ďakujem. Je to umelá inteligencia. Nie, Juraj, ďakujeme veľmi pekne. Juraj Sonnleitner bol našim hosťom a podcast z Metropolisu bude určite pokračovať s nejakou ďalšou epizódou, s ďalším zaujímavým hosťom, ktorý súvisí s týmto projektom, ktorý, dostatočne to treba prizvukovať, je v downtowne naozaj veľmi jedinečný aj vďaka svojej architektúre. Juraj, všetko dobré, ahoj. Ďakujem, ahoj.